Čau ľudia, vítam vás u prvého tutoriálu a v tomto tutoriáli budem robiť s Camtasiou. A prečo som si vybral práve Camtasiu? Lebo s Camtasiou sa robia veci ľahšie, stria sa ľahšie a má to viac efektov než iné programy také. No tak, môžeme sa do toho pustiť. Takže prvé je tu Clipme, potom je tu Videory. V Clipme môžete si dávať nejaké videá alebo hudbu, potom si to pretiahnete sem. No tak toto je, keď chcete natáčať, toto je, keď chcete niečo tam dať a toto je, keď idete dať nejaké video na YouTube. Takže toto je, keď chcete si urobiť intro. Toto som už vravel, Clipme, Clouds, toto si viete napríklad, vám padne mikrofón alebo niečo, tak tuto niečo napíšete a ukážete to šípkou. Tak tuto máte na zbližovanie a toto máte, si chcete mať svoje video na 500% alebo na 0%. A toto je, keď si chcete niečo strihnúť, tak vám sa urobí. Prvé je to si dať cez toto, si vybrať video alebo hudbu alebo niečo a nikdy si to nedávajte sem, ale sem. No, tak tu je to video a vždycky to video budete mať, no nie až také dlhé, také to nebudete mať, len keď ho budete chcieť napríklad zase upraviť alebo niečo s tým, tak takého budete mať dlhé, ale keď to natočíte, budete to mať aspoň potiaľto. No tak, keď to máte takto, tak vždycky si dávajte, takto si to dáte hore, takto si to dávate doľava, musíte si proste celé vyplniť, ak to nebude pekné. Na to nezabúdajte. No tak tu je to video. No a tieto ikonky sú na to, že keď chcete, napríklad toto je, keď si chcete to zmenšiť, pozerajte. Krok naspäť to je. A toto je krok tam, kde ste boli. No tak toto je cut, toto je na strihanie a toto je na oddelovanie. A tieto dve ja osobne nepoužívam, takže tuto máte to video a to s tým videom, čo urobiť. Keď to chcete strihať, tak najprv audio si znižím, no vravím, môžete to mať na 500% alebo na 0%. Ja si to teraz dám na 2%. Vy to môžete mať aj na 500, aj na 2, len teraz ja to chcem mať na 2, lebo bude to kúčať. No tak ja si pustím to video. Dobre, tu je to video, tu mám aj intro, všetko, to je všetko spolu. No tak, napríklad takto sa to striha, že tuto si dáte, s týmto si viete dať začiatok a týmto koniec. Takže, čo chcete odstrihnúť? Napríklad ja chcem toto, tak si to dám napríklad počiaľto. Potom už kliknete cut a to sa vám vystrihne. Takže cut. No a už to tam nemám a mám to také zošité. To je veľmi pekné také. No tak toto máte na oddelovanie. Keď tu chcete dať napríklad, neviem, čo chcete, môžete tu dať čípku alebo hocičo. No tak tuto máte audio. To som vám už vysvetľoval. A toto je tiež na tie strihy. Ja vám to ukážem. Dáte strih. Napríklad počte, nejaké blbosti. No tak dám napríklad strih. Napríklad ja strihnem takto a oddelím to a tu môžete dať napríklad hocičo, nejaké tieto blbosti, takto to spojíte a vyzerá to normálne, že takto. No takto. Tak a teraz ideme na colors, to sú efekty. Napríklad tu chcete dať nejakú šípku, napríklad chcete tam niečo napísať, máte tu ešte toto, tu môžete to napríklad. Toto ja používam niekedy. No aj toto je pekné, že vidíte toto, ktorajte. A keď chcete niečo napísať, tak použijete napríklad takúto
bubblinku a keď si to chcete zväčšiť, tak to už samozrejme viete. Takéto a môžete si to akokoľvek zväčšiť. No, tak. A keď chcete napríklad toto vymazať, už to tam nechcete, ste sa pomýlili a ste si to rozmysleli, tak proste nedávajte, že toto a delete. Tak toto nedávajte, tak toto není vôbec dobre. Lebo ja vám to neradím, je to zbytočné, ja dávam vždycky len delete na klávesnici. Toto je to približovanie. Takto si to priblížim. Plne. Takto. A potom si to už len oddelím. A to môžete ako len chcete podľa fantázie. No a vyzerá to nejak takto. Dobre. To? No. A to som vám už ukázal. Aj toto. A to audio. Keď chcete tam pridať nejakú hudbu, tak si dáte import media a vyberete si nejakú hudbu. Tady ja si dám hudbu. Ja napríklad používam OnoFG Hello. A môžete to dať napríklad cez intro. Na intro to nepoužívam, lebo už tam mám hudbu. Ja si to dávam len cez video. Takto. No teraz to strašne učí. A to tak vám ide a to je hudba. A keď si to chcete dať úplne nakoniec, tak to môžete si dávať furt také, napríklad, že tak. Pripevnite si to naspäť, a kde ste to mali. Tuto je toto. Dajte si to tak. Ďalej. Dajte si to tak. A tá hudba už je veľká. Čo urobím? Veľmi jednoduché. Pôjdete až nakoniec, chytíte to. Ja to takto nerobievam, a teraz som to urobil. Proste to takto chytíte a z konca to dáte. A to je o tom, že to je ľahké, že napríklad také žltá čiarka, alebo napríklad, že sa to takto ľahko strihá, jak sa strihá. Napríklad. Inde sa to robí tak, že musíte si nastaviť bod, odstaviť bod, vystrihnúť a pozrieť si to a to je veľmi ťažké. A toto už je také ľahšie. No, už som vám ukázal jak hudbu. No a teraz ideme na to intro. Ja si to všetko deletnem. A toto je to intro. Takže tak sa robia tie intra, že napríklad si vyberete z týchto, čo ja viem, nejaké si vyberiem. Takéto intro. Je to takéto napríklad. Pre začiatočníkov veľmi dobré. Toto je také malé intro. No, určite to teraz je to dlhé, lebo vieme prečo. Som neodstránil hudbu. Ja múdry. No tak to je to také intro a pozrite. A do toho intra je to veľmi dobré, že do intra viete aj do takéhoto, čo je robené v Camtasiou, viete aj písať, napríklad tu napíšem, jak v Agario, trošku chlpatý, tu máte intro. Môžete si to zlepšovať aj s efektmi. A teraz môžete si to zlepšovať aj s písmom, že väčšie to máte tu, to už viete. Tu máte Arial Black, my si to potrebujete. Arial Black, toto a to hore čo je, nie, to hore čo je, no tak to musíte celé. No tak, a toto sú ešte takéto. A môžete si aj zmeniť farbu písma.
jak chcete mať, biele, červené, takéto, modré. Takýchto intrak vám odporúčam, takéto. Takže pre toto videjko už by to bolo všetko. Dúfam, že som vás v tomto tutoriáli niečo naučil. A keď áno, tak napíšte niečo do komentov a dajte like. Takže nezabudnite dať like, koment, odber a majte sa!